Vilave inštalovali novú konštrukciu mosta ponad Vážsky kanál. Potrebovali na to špeciálny žeriav, ktorý na miesto priviezlo viac ako 40 kamionov. Niekoľkotonový most museli umiestniť s milimetrovou presnosťou. Pôvodný most Vilave bol v havarijnom stave, hrozilo jeho zrútenie, demontovali ho. Teraz na jeho miesto osadili výnimočným spôsobom nový, modernejší. Oceľovú konštrukciu najskôr poskladali na brehu. Na to, aby kolos dostali nad hladinu, použili 62 metrov vysoký žeriav. Tento žeriav, ktorý je vlastne teraz jeden z najväčších v Európe, 1800 Felbermayr, prišiel z Rakúska. Sú to profesionáli, ktorí vlastne prišli v pondelok, naskladali to tu za 3 dní. Sme si pripravili v hornej časti 4 úvezy, na ktoré bol chytený. No a pomalým presunom bremeno 132 tón sa presúva na mostné opory. Pri tzv. Prelete mosta ponad okolie museli dodržať prísny bezpečnostný režim. Kolo zodvihli nad elektrické vedenia. Rotoval ponad stavebniny, ponad obytné časti, kde sme upozornili ľudí a všetkých tých podnikateľov alebo tie subjekty, aby práve v tom okamžiku tam neboli. Ste spokojní s výsledkom? Som šťastný. Ten most pripomína veľmi most Apollo v Bratislave a my sme ho tak familiárne nazvali, že Malé Apollo. Na prenos konštrukcie sa prišli pozrieť ľudia zo širokého okolia. Po takmer 6 rokoch už nebudú musieť absolvovať obchádzky. Z druhej strany bol železničný podjazd, ktorý pomerne často aj zatápalo, takže to bola situácia veľmi nepríjemná, nebezpečná pre obyvateľov v Sihote, že vtedy boli naozaj akoby odrezaní od sveta. Všetky auta museli obchádzať kol dokola celú Ilavu. Niekedy to trvalo 20 minút, niekedy to trvalo aj 35 minút. Keď bola nejaká dopravná nehoda hore na privádzači ďalničnom, tak to trvalo minimálne hodinu aj pol. Nový širší most stál približne 3 milióny eur. Práce na ňom ešte nekončia. Betona železobetonovej mostovky, ďalšie železobetonové tvárnice po ľavej, po pravej strane mosta, ďalšie úpravy, zvodidlá, zábradlia, úpravy ľavého a pravého brehu, koryta váhu. Ešte k nej pribudne ďalších 18 tón železa na jednu a na druhú stranu kvôli chodníkom, cyklochodníku a chodníku pre peších. Most bude oficiálne slúžiť pre motoristov a peších v auguste. Dominika Kusa, RTVS.